Vítajte. Keď sa povie černica, asi každému hneď napadnú tie sladké, šťavňaté plody však. No ale zamyslel sa niekto nad tým, že tá najväčšia sila sa možno vôbec neskrýva v plodoch? Že by to mohlo byť práve v tých nenápadných zelených listoch? Poďme sa na to spolu pozrieť a odhaliť, čo táto často prehliadaná časť rastliny vlastne v sebe ukrýva. No a tá odpoveď je vlastne prekvapivo jednoduchá. Tá skutočná sila leží presne tam, v jej zelených listoch. A nie je to žiadna novinka, po staročia sa práve oni považovali za ten pravý kľúč k jej liečivému potenciálu. Takže poďme na to pekne od základov. Hovoríme tu o rastline, ktorá má latinské meno Rubus fruticosus. A v tradičnej európskej medicíne bola známa nielen pre svoje plody, to je jasné, ale hlavne pre jej povedzme ochranné a posilňujúce účinky. Je to proste oveľa viac, než len nejaká letná maškrta. Takže presúvame pozornosť z plodov priamo na listy. Černica patrí do čeľade ružovitých a práve v listoch tam skrýva najviac bioaktívnych látok. A hlavnými hrdinami nášho dnešného príbehu budú dve kľúčové skupiny látok, priesloviny a polyfenoly. Zapamätajme si ich. A toto poznanie to vážne nie je nič nové. Práve naopak. Poďme sa teraz ponoriť trochu do histórie, aby sme videli, ako hlboko vlastne siahajú korene používania černicového listu v tradičnom liečiteľstve. No a tu je to jasne vidieť, toto nie je žiadny krátkodobý trend, bavíme sa tu o tisícročiach. Už v antike, potom v stredovekých kláštorných záhradách, až po tie domáce lekárničky našich prababičiek, černicový list bol proste stálicou. A používal sa najmä vtedy, keď bolo treba riešiť nejaké ťažkosti so sliznicami. Dobre, poďme teraz trošku ďalej. Pozrime sa na to, ako dnešná moderná veda vlastne vysvetľuje to, čo bylinkári vedeli po celé stáročia len na základe pozorovania. Čo presne teda stojí za tými slávnymi sťahujúcimi účinkami. A presne tu to je. Tu vidíme to dokonalé prepojenie. Viete, ten tradičný, takmer až poetický opis účinku ako sťahovanie a spevňovanie dnes má úplne jasné vedecké vysvetlenie. A tým vysvetlením sú práve tie látky, ktoré sme už spomínali, triesloviny. Takže čo to vlastne tie triesloviny sú? Sú to úplne prírodné rastlinné zlúčeniny a sú zodpovedné za ten známy pocit, ten zvieravý, taký suchý pocit v ústach. Napríklad, keď si dáte veľmi silný čierny čaj. To je presne ono. Ich úplne kľúčová schopnosť je, že sa vedia viazať na bielkoviny. A presne toto je základom celého ich účinku. Celý ten mechanizmus si môžeme predstaviť ako taký prírodný obväz. Je to celkom jednoduché. Keď sa triesloviny dostanú do kontaktu so sliznicou, vytvoria na nej taký jemný ochranný film. No a tento film, tento štít robí dve veci. Jednak chráni to tkanivo pred ďalším dráždením a zároveň znižuje jeho priepustnosť. Tým vlastne bráni prenikaniu nežiaducich látok dovnútra. Ale pozor, aby sme si nemysleli, že černicový list je len o trieslovinách. Tie sú síce hlavným hráčom, ale spolu s nimi tam spolupracuje celý tím ďalších superlátok. Máme tam flavonoidy a vitamín C, ktoré poskytujú antioxidačnú ochranu. A potom fenolové kyseliny, ktoré zasa pomáhajú udržiavať tkanivá stabilné. Je to taká tímová práca. No dobre, to nás ale privádza k jednej naozaj dôležitej otázke. Ak máme všetky tieto úžasné látky v tom liste, ako ich odtiaľ vlastne čo najlepšie dostaneme von? A ako ich potom uchováme? A odpoveď, tá ideálna odpoveď, je tinktúra. Práve tá hydroalkoholická extrakcia, čo v podstate znamená kombinácia vody a alkoholu, dokáže z toho listu vytiahnuť najširšie spektrum látok. A čo je super, zároveň ich vie dlhodobo a stabilne uchovať. A tie výhody sú naozaj jasné. Poprvé, tinktúra dokáže z listu vyťažiť absolútne maximum účinných látok. Po druhé, uchováva ich v stabilnej forme celé mesiace, pokojne aj roky. A po tretie, umožňuje naozaj veľmi jednoduché a presné dávkovanie. Takže praktickosť na prvom mieste. Dobre, tak si to teraz všetko pekne zhrňme. Poďme sa pozrieť na tie hlavné body, ktoré by sme si mali odniesť z tohto prehľadu o sile černicového listu. Takže keď sa na to pozrieme v kocke, vidíme tri kľúčové oblasti. V tráviacom trakte, tam dominuje ten sťahujúci účinok. Potom sliznice, povedzme v ústach alebo v hrdle, tam je zasa kľúčová tá ochranná funkcia. No a v neposlednom rade, vďaka antioxidantom, prispieva aj k celkovej rovnováhe organizmu. Samozrejme, je dôležité povedať si niečo aj o bezpečnosti. Černica je považovaná za naozaj mimoriadne bezpečnú a dobre znášanú bylinu. To je skvelá správa.
Je tu len jedna vec, na ktorú je dobré myslieť. Kvôli tomu silnému sťahujúcemu účinku tryslovín by teoreticky pri dlhodobom užívaní naozaj vysokých dávok mohlo dôjsť k zápche. Takže všetko s mierou. A týmto sa nám ten kruh krásne uzatvára, však moderné vedecké štúdie dnes v podstate len potvrdzujú presne to, čo tradičné bylinkárstvo vedelo a využívalo po celé generácie. Veda a tradícia si tu skrátka podávajú ruky. No a na úplný záver zostáva už len jedna otázka na zamyslenie. Černica je úplne bežná rastlina, okolo ktorej mnohí z nás chodia každý deň a ani si ju nevšimnú. Koľko ďalších takto pokladov a skrytých síl sa asi nachádza v rastlinách všade okolo nás? To je naozaj na zamyslenie. Ďakujem za pozornosť.